Pochopiteľne antidiskriminačné žaloby majú aj svoj, nazvem to, politický rozmer. A ten politický rozmer vidím v tom, že, no povedzme si úprimne, 700 žalob nevzniklo tak, že 700 sudcov sa ráno zobudilo a napadlo ich, bolo by dobre podať žalobu. 700 žalob vzniklo tak, že ich niekto zorganizoval. Niekto napísal vzory týchto žalob, distribuoval ich na súdy a motivoval sudcov, aby si tieto žaloby podali. Niekto, komu vyhovuje, že takýmto spôsobom môže posilniť svoj vplyv, mocenský vplyv v justícii. A myslím si, že to je niečo, čo v tejto súvislosti je potrebné pomenovať. President Sarkozy lashed out following the murder of an 18-year-old woman, allegedly by a repeat offender not properly monitored after his release from jail. Those who covered up or allowed this error to happen will be punished. Premiér Fico a strana Smer majú v rukách to, ako dopadne budúcnosť justície na ďalších 5 rokov, pretože bez hlasov nominantov strany Smer v súdnej rade je Štefan Harabín nezvoliteľný. A kvôli historicky najnižšej dôveryhodnosti súdnictva vyzývame premiéra, aby využil svoje politické skúsenosti. Zvolený takisto ako žiadni ľudia, ktorí sú podobní jeho etickému a hodnotovému chápaniu. Myslíme si, že volená moc má priamu zodpovednosť. Teda nejaké riešenie. Bude sa to čítať, ne? Niekto tam. No? Unprecedented revolt by members of the French judiciary has reached a climax with nationwide demonstrations against criticism by Nicolas Sarkozy. Over the last week, all but urgent court cases have been halted in protest at the president branding the legal system inefficient in a recent murder case. But those on the front line are furious, saying the real problem is a lack of resources. We cannot do our job properly. We are not enough. We are not enough judges. We do not have enough clerks. We do not have penitentiary assistants. We are lacking of everything. We are on a daily basis. We are walking like this. And I'm including that I'm very much surprised that we do not have more troubles.